svetla, tu na tak málo svetla, mne sa to páči. Čau, ja som Beloch a som tu na Eiffelovke teraz. To je Rastio Beloch Podbrezínsky, ale tu na Eiffelovke normálne je so svojím otcom Jabalom. Tvoj otec Jabal. Ja, hej. Ale husto tu je do piči. To je pecka. Tak na Pozeraj, meste tam. ako sa tam ľudia jebú. Že to nikto nerozumie. Ideme ďalej kúknúť. Dám pauzu, hej? Hej. Jak sa to dáva? Tak nie. Dobre, nie. Stop, SZ. No, ČSH. Poďme ďalej. Excuse-moi. Joj. Nevidím, no. Skoro dieťa prizabije. Pozeraj, aký ďalej kohla. Aj, z našej vedení. Dobre. Nabíj zbraň. Zavieriť. Pál. Gogo je mŕtvý. Nie, my sme práve sme odpálili hlboké Licovské Mikuláš. Čakaj, synu. Také, Je tlačenica. Rastio, stoj. Pozeraj, tam je tá rieka, tam sme... Je to... Mravec! Ja sa sem nasťahujem. A ja, počujem. Lietadlá. A na budúci Všetko tu majú, na budúce lietadlá, leto lode, pôjdeme zase vlaky. more, svoje kupujeme. Ja, ty a tá tvoja a tá moja. Dobre, tak ja si zatiaľ nejakú vyberem. Jo, je to tak proste. Poďme kúknuť ďalej. Poďme do ďalšieho rohu. A v ľavom rohu. V ľavom rohu. Však vám stačí, môžem. Počkaj, fotia sa. Keď vidím. A pozeraj, tam aj slnko zapadá ako. Ale to je kurva veľké mesto. A počkaj, nenatáčaj ešte z hora, nech ostane. A to už stopne. Tak keby som vedel, ak sa dá pauza. A toto nie? Keď tlačí. Daj záber na mňa, že ja akože poviem. Hej, gáde. V ďalšom rohu. Hej, gáde! Mravce! Pozeraj, toto je... To je tá ona, pičovina, ako to povie. To je veľká ulica, more a... Tam som bol... Tamto vpravo? Tamto? To? To? Toto? To? Nevidím ti. Kde tamto? Je aj toto? To? Tam bývam. Tam býva. Tam A bývam. bývame spolu. My spíme vlastne... Pozri toho chuja. Kde? Tam. Naozaj. Dobre.